prváka na námestí. Nový návrh mestskej hromadnej dopravy. Perom a svetlom v knižnici. Príjemný piatkový dobrý večer, vážení televízni diváci. Aj dnes sme pre vás pripravili aktuality zo života nášho mesta. Vítajte pri spravodajstve Bardejovskej televízie, ktoré má dnes poradové číslo 54. Príjemný večer. Už tradične predchádza začiatku nového školského roka stretnutie vedenia mestskej samosprávy s riaditeľmi škôl a predškolských zariadení v zriaďovateľskej pôsobnosti mesta. Tohtoročné sa udialo posledný augustový deň v pondelok. Ako na neformálnom stretnutí odznelo, všetky školy i predškolské zariadenia sú pripravené na nový školský rok. Niektoré z nich prešli cez prázdniny najmä stavebnými úpravami, riešili sa havarijné stavy. Na niektorých budú drobné úpravy prebiehať aj počas školského roka tak, aby nenarušili výchovno-vzdelávací proces. Mesto Bardejov je v súčasnosti zriaďovateľom 6 základných a 7 materských škôl, jedných jaslí, základnej umeleckej školy Michala Vileca a po transformácii kamenného centra voľného času na Dlhom rade mu do zriaďovateľského portfólia pribudlo aj 6 takýchto centier pri základných školách. Primátor mesta Boris Hanušťák na stretnutí ocenil prácu pedagógov i nepedagogických zamestnancov školstva, vyjadril všemožnú podporu samosprávy pri riešení každodenných problémov škôl a zaželal všetkým riadiacim pracovníkom úspešný štart do nového školského roka. V stredu 2. septembra opäť zasadli do lavíc žiaci základných a stredných škôl. My sme s kamerou zavítali na základnú školu na Komenského ulici a pozreli sa bližšie na prvý školský deň prvákov. Slávnostné otvorenie nového školského roka odštartovalo krátko po 8 hodine. Po hudobných a literárnych vystúpeniach detí sa žiakom a rodičom prihovoril riaditeľ školy. Teším sa, že môžem privítať hlavne rodičov našich žiakov, ktorí prvýkrát prichádzajú k nám, ktorí prvýkrát prešli oficiálne branami našej školy, alebo malú chvíľu prejdú do svojich tried so svojimi žiakmi. Už tradičné počasie nám vychádza. Máme pre deti pripravené aktivity v triede, hlavne pre tých prvákov, potom si triedni učiteľe rozoberú aj ostatných žiakov do tried, kde im v podstate predstavia plány na ostatné dni tohoto týždňa. A začneme od zajtra normálne pracovať podľa rozvrhu. Rozvrhu si pripravené, všetko je pripravené, triedy sú, učitelia sú. Tešíme sa na deti. Vstup do nového školského roka bol určite najemotívnejší pre čerstvých prvákov, ku ktorým sa pani učiteľky snažia pristupovať obzvlášť citlivo. Po nástupe do tried preto čakalo prvákov a ich rodičov prekvapenie. Neocitli sa totiž v obyčajnej triede, ale v tzv. Prvákove. V prvákove čakalo žiačikov niekoľko úloh, ktoré museli za pomoci pani učiteľky riešiť. Mnohé deti pritom preukázali kvalitnú predškolskú prípravu a rodičia z nich mali právom radosť. Veľmi pekné je to. Páči sa mi. V prvom rade páči sa mi to, že sa snažia, aby ten stres, ktorý prvák zákonite má, z nich rýchlo opadol. A potešené i ocenené deti mali radosť taktiež. Prvý deň v škole prežili v pohodovej atmosfére. Ako sa ti páči prvý deň školy? Dobre. Na čo sa najviac tešíš? Že tu stretnem dobré kamarátky a budeme sa učiť. A to prekvapenie, čo pani učiteľke prichystali pre vás, ako sa ti pozdalo? Celkom dobre. Kým prváci vstupujú do školských hlavíc hravo, jednému tretiakovi hra počas vyučovania evidentne chýba. Tešíš sa na nový školský rok? Nie. A prečo? Lebo je to nuda. Čo ti chýba v škole, aby to nebola nuda? Tablet. Program slávnostného otvorenia školského roka pokračoval na Radničnom námestí, kde bolo pre prvákov pripravené zábavné dopoludnie. Po úvodných slovách vedúceho odboru školstva a telesnej kultúry Reného Semanišina sa pustil do práce dráčik, ktorý prvákov oficiálne pasoval do ich novej sociálnej roli v skutku ikonicky Megaseruskou. Teraz budeš mať veľmi zodpovednú úlohu. Ja ti postupne budem predstavovať jednotlivých žiakov, a aby si ich poznal, a aby si potom každého poklepaním po pleci pasoval za skutočného prváka. Pripravenú už máme prvú B triedu z tej istej základnej školy, triedna pani učiteľka Anna Fabiánová. Prvý deň školského roka pre najmenších žiakov zhodnotili deti a rodičia pozitívne. Takéto boli reakcie priamo na námestí. Ako sa ti páči program dnes na námestí? Dobre. Veľmi sa mi páči. Je to také milé a vystížne hlavne. Dračíka máš rád? Na čo sa najviac tešíš v škole? Na prestávke, na hodiny.
Prešove bola v stredu podpísaná kúpno-predajná zmluva o odkúpení pozemku v priemyselnom parku Záborské. Nový investor tu plánuje postaviť závod na výrobu a montáž elektrotechnických komponentov a dodávať LED obrazovky do Európy, Afriky a na Stredný východ. Investorská firma v súčasnosti zamestnáva v Prešove 60 ľudí. Predpokladá sa, že približne v novembri by mohla získať stavebné povolenie a najneskôr do 12 mesiacov postaví výrobno-montážny závod. V prvej etape spoločnosť preinvestuje 2 300 000 eur na získanie pozemku a výstavbu haly a v budúcom roku zakúpi technológie za zhruba 500 000 až 700 000 eur. Do závodu príjme okolo 100 nových ľudí. Záujem o strojných i elektrotechnických inžinierov či pracovníkov pre zahraničný obchod a informatikov je pritom už teraz. V druhej etape investori uvažujú o investícii vo výške 5 miliónov eur s nárastom pracovných miest na 300 i viac pozícií. V prvej fáze výroby pôjde o montáž, neskôr o elektrotechnickú výrobu aj vlastný vývoj. Spoločnosť požiadala slovenskú vládu o investičnú pomoc formou daňových úľav, od čoho sa môže tiež odvíjať tempo rastu výroby. Na tohtoročnej výstave Bartkontakt v športovej hale Mier, ktorá mala názov Bardejovské zásahy, bol okrem iných prezentovaný aj návrh novej organizácie prevádzky mestskej hromadnej dopravy v našom meste. Autorom návrhu sú dvaja Milanovia, Milan Pilip a Milan Škorupa. Na prvý pohľad sa dá povedať, že v prípade realizácie by návrh pomerne rozsiahlo menil doterajšiu podobu organizácie mestskej dopravy v meste. Podľa slov jedného z autorov návrhu Milana Pilipa bolo niekoľko dôvodov, prečo sa tejto problematike začali venovať. Jednak je to nepravidelnosť v jednotlivých spojoch a jednak pomerne riedké takty premávky autobusov. Ten návrh tej fungovania tej dopravy bol vymyslený tak, že jednak mali by sme sa vrátiť k tomu systému kupovania lístkov, ako to bolo v minulosti. To znamená, že nie u vodiča, ale ako v automate niekde, s tým, že je to rýchlejšie. Tam revizori by to jednoznačne ako mali pokryť, čo sa týka kontroly, a tie linky by boli 4 ľahko zapamätateľné. Každá linka, ktorá tam vlastne je navrhnutá, spĺňa určitú funkciu. 3 sú také, že spájajú mestské prímestské časti s centrom mesta. Štvrtá linka je taká okružná vnútromestská. Zásada je tam taká, ešte by som povedal, že všetky 4 linky prechádzajú troma dôležitými bodmi občianskej vybavenosti. To sú stanica, okresný úrad a nemocnica. Všetky 4 linky by tady išli, plus sú tam ešte prestupné body určené, stanica a ako je križovatka na Novevšu. To znamená, že v týchto bodoch budú zosúladené aj časové odchody autobusov, aby ľudia vlastne mohli prestupovať. V prípade, že návrh nájde odozvu najmä u odbornej verejnosti, k nemu bude mať okrem samotného dopravcu čo povedať aj samospráva. Čo sa týka MHD, tak môžem povedať dve veci. Prvá je moja súkromná. Tie linky sú urobené zaujímavo. Akurát aj sám by som rád teda sa vyjadril k niektorým a mal voči niektorým možno prepojenia výhrady, ale samozrejme považujem to ako subjektívny názor. Ako inšpirácia dobre, ale samozrejme treba tam zvažovať ďalšie veci, ktoré súvisia s zabezpečovaním MHD. A tam zatiaľ mi chýba tá odborná diskusia o udržateľnosti takýchto liniek, prepojenosti a hlavne o finančných nákladoch. A tam mi to teraz chýba. Autori síce tvrdia, že to bude minimálny nárast, ako v porovnaní s terajšími finančnými prostriedkami, ktoré mesto vyčleňuje na MHD. Ja si nemyslím, ale som laik a práve preto si myslím, že o tom ešte treba diskutovať. Ako nám v rozhovore Milan Pilip ďalej povedal, po absolvovaní všetkých nevyhnutných, najmä finančných a odborných analýz, prvé výsledky týchto posudzovaní by mohli byť známe v priebehu budúceho roka a v prípade realizácie návrhu by takto riešená mestská hromadná doprava mohla fungovať do 2 rokov. Po oficiálnom stretnutí zahraničných delegácií s predstaviteľmi nášho mesta pokračovali diskusie o budúcich cieľoch partnerskej spolupráce i v sobotu popoludní v neformálnej atmosfére na Zborovskom hrade. Predstavitelia zahraničných delegácií sa zhodli v názore, že utužovať spoluprácu medzi partnerskými mestami je potrebné. Rozvoj nášho mesta v posledných rokoch je pritom inšpiráciou aj pre nich samotných. Byla bych ráda, abychom sa my v Čechách inspirovali Bardejovem, abychom i my dokázali za evropské peníze zrekonstruovať tolik historie našeho mesta, ako sa to povedlo tady. Teď musím říct, že na mě nejvíc zapůsobila práce, kterou odvádějí dobrovolníci na tomto hradě, protože to je věc, která se v dnešní konzumní společnosti tak často nevidí. A pokud bych zůstala v Bardejově, tak...
tak tam se mi asi nejvíc líbí to krásné, historické, zachovalé náměstí a ten duch té doby. Řekl jsem to už na oficiálním setkání se všemi starosty. Naše město mělo šťastnou ruku, že vybralo právě Bardějov, protože máme k sobě hodně blízko, jsme velmi kulturní krajina, máme obrovský odkaz předků právě v té historii, právě v té architektuře městské, takže máme na co navazovat a tato spolupráce je vynikající. Je partnerské odnošenja, znači potpisani kontakt o sotrudnictvu medzi vladu Vojvodini i Prešovskim krajom, a to znači mi Rusini iz Vojvodini, Srbiji inicirovali i zakujeme vašim ljudom z Prešovskog kraju. Zamoš i Bardejov, to je to, že oba mjesta... Zamoš i Bardejov sú mesta zapísané v UNESCO a samozrejme podľa možností si počas rozhovorov vymieňame skúsenosti. Viedli sme rozhovor s pánom primátorom o spoločnej ceste na celosvetové stretnutie miest UNESCO, ktoré sa bude konať v novembri v Južnej Amerike. Myslíme tiež na to, ako spoluprácu ešte zintenzívniť. Keďže sú naše mestá historicky podobné, sme schopní napísať spoločný nadregion regionálny projekt, z ktorého budeme mať úžitok. I ešte dodatkovo skorzystať na tej spolupráci. Medzi zúčastnenými taktiež rezonovala téma tohto ročného jarmoku, ktorý bol z ich pohľadu výnimočnou udalosťou. Krása, historie, atmosféra, spousta lidí, odvážím si spoustu zážitku. Já jsem nadšený, jedním slovem jsem skutečně nadšený, nejde jenom o jarmok, ale jde o to, co Bardějov dokázal, s památkami, jak se rozvíjí, takže jedním slovem obrovské nadšení a musím také říct, že pro město Mikulov je to obrovská inspirace, protože my před podobným úkolem stojíme. Naše město je nádherné, nicméně náměstí ještě zadluženo tou minulostí a tam se nebo proto se také inspirujeme i v Bardějově. Mě příjemno na bardovském jarmarku, protože mě týrva dva hodiny, to jsme se rozišli, ale tu 4 dní, ta věc je co vidět, je svěděl programy. Programa dobra, to dobra tam za narod, muzika, kandačovci, tam je so predat, skupic i tak dalje. Bardzo podoba mi się dobór programu artystycznego. Veľmi sa mi páčil program jarmoku, lebo v ňom zaznel rock, country, ale aj folk či slovenská ľudová hudba, ktorá je neobyčajne pekná. A páči sa mi aj atmosféra. Ľudia sú tu veľmi otvorení, veľmi priateľskí a čudujem sa, že na jarmoku nebolo veľa hostí z Poľska, hoci je to relatívne blízko. Myslím si, že v budúcnosti by ste mali pritiahnuť viac turistov, hoci aj z juhu Poľska. Chcete zadbať o to, aby pritiahnuť turistov, chociažby z południowej Polski. Bolo pre mňa vždy pokušením a výzvou dostať slovo a fotografiu do harmónie, umocniť fotografiu slovom a k slovu pridať svetlom vytvorený obraz, fotografiu. Aj takéto slova zazneli vo štvrtok popoludní v okresnej knižnici Dávida Gudgesela na otvorení jednej nevšednej výstavy. Výstava Juraja Brezovského, člena bardejovského fotoklubu Bardav, nesie názov Perom a svetlom a spája v sebe zdanlivo nespojiteľné obraz a text. Zdanlivo nespojiteľné preto, lebo fotografia vo väčšine prípadov nepotrebuje slova na dotvorenie emócie. Fotografia necháva na divákovi, aby si emóciu priradil sám. Juraj Brezovský to však na takmer 4 desiatkách vystavovaných fotografií robí brilantne. Raz sarkasticky, s jemu príznačným podpichovačným humorom, raz clivo melancholicky, raz šibalsky dvojzmyselne a núti tak diváka konfrontovať svoj pohľad na fotografiu s napísaným zväčša rímovaným textom. Ak teda v najbližších dňoch zablúdite do knižnice, zajdite na hudobné oddelenie a pozrite si vystavené fotografie. Určite poukrejete na duši a možno zistíte, že pri pozornejšom vnímaní diania a obrazov okolo seba sa život javí akýmsi inakším, najmä ak je k zachytenému okamihu priradené aj lakonické, ale aj výstižné slovo. Vážení televízni diváci, v scenári dnešných spravodajských minút ešte pre vás máme sekundy bez komentára a nezabudnite, že hneď po záverečnej zvučke na vás čakajú zaujímavé rozhovory s dvomi muzikantami. Reláciou Na slovičko S sa ešte na chvíľu vrátime do minulotýžňových jarmočných dní. Prezradím len toľko, že tento raz sme trocha vyspovedali lídra kapely Činasky Michala Novotného a speváčku Kristínu. Máte sa na čo tešiť. To je na dnes odo mňa zo štúdia všetko. Ďakujem vám za pozornosť a želám príjemné strávenie nadchádzajúcich víkendových dní. Dovidenia.